Aj v tomto roku sa Holíčania mohli naladiť do presviatočnej atmosféry prostredníctvom chrámových vianočných koncertov. V piatok 13. decembra sa vo svojich priestoroch predstavil chrámový zbor pri kostole svätého Martina v Holíči. Chrámový zbor, ktorý na budúci rok oslávi 80 rokov svojej existencie, vďačí za svoj vznik bývalému a dlhoročnému organistovi Ladislavovi Chrenkovi. Zbor sa venuje liturgickej hudbe, účinkuje pri slávnostných svätých omšiach a zúčastňuje sa na všetkých významných udalostiach v rámci farnosti i regiónu. V súčasnosti má okolo 30 členov, jeho vedúcou a dirigentkou je poslucháčka Vysokej školy muzických umení v Bratislave Monika Hakalová. V programe koncertu zazneli tradičné i menej známe vianočné piesne a koledy starých majstrov, ako aj upravené melódie skladieb svetových autorov. Nepochybne skvelý hudobný zážitok návštevníci koncertu odmenili zaslúženým dlhotrvajúcim potleskom v stoji a vypýtali si tak ešte záverečný prídavok. Po jeho skončení zástupca primátora Rastislav Caletka v mene mesta odovzdal predstaviteľom farnosti výťažok z dobrovoľného vstupného. V poradí tretí vianočný koncert sa uskutočnil v evanjelickom kostole v pondelok 16. decembra. Poprvýkrát sa na ňom predstavila gospelová hudobná skupina z Vrboviec. Osemčlenná formácia rozoznela chrám melodickými vianočnými piesňami i úpravami známych populárnych skladieb s vlastným textom. Predsviatočnú atmosféru koncertného podvečera umocnil precíteným sprievodným slovom farár Miroslav Hvožďara z evanjelickej farnosti Vrbovce. Zo spontánneho potlesku vďačného obecenstva i z reakcií viacerých návštevníkov bolo zrejmé, že koncert naplnil ich očakávania. Poďakovanie za hodnotný zážitok vyjadrila ako jedna z hostí aj prednostka Mestského úradu Jana Jurkovičová a v mene organizátorov tiež vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Galková.